Toto je posteľ Helenka. Ideálny darček pre vašich rodičov. Helenka nie je obyčajná posteľ. Svojou výškou je prispôsobená potrebám starších a menej pohyblivých ľudí. Je vybavená elektrickým polohovateľným roštom s jednoduchým diaľkovým ovládačom. Či už na oddych v bežnom dni, čítanie, pokojný spánok alebo čokoľvek iné. Doprajte svojim blízkym výnimočný pocit starostlivosti a pohodlia s posteľou Helenka. Pretože najkrajší dar je postarať sa o tých, ktorí sa celý život starali o nás. Posteľ Helenka s polohovateľným roštom od slovenského výrobcu Woodservice teraz za 679 €. Privezieme vám ju kamkoľvek na Slovensku zadarmo, alebo si ju príďte vyskúšať do ktorejkoľvek z našich predajní. Helenku nájdete na woodservice.sk. Dobrý spánok Je Woodservice.